Tak sa zase zamýšľame ďalej nad niektorými časťami posolstva, ktoré prinášal Pán Ježiš tomuto svetu, a tieto posolstva boli pretlmočované neskôr v podobe textov Evanjelia podľa Marka, ktoré si dnes v týchto časoch preberáme. Pripomínam len to, že Evanjelium vznikalo v prostredí cirkvi, čiže cirkev ako nasledovníci Ježiša Krista, ako spoločenstvo, niesla v sebe tú autoritu zvestovať Evanjelium. A my sa stále snažíme nejako v tej autorite vedome chodiť ako veriaci ľudia. Minule sme spomínali ten zvláštny rozmer, nadprirodzený rozmer, ktorý sa nám objavil, keď sa Pán Ježiš premenil na vrchu Tábora. Zjavili sa zrazu Mojžiš a Eliáš a rozprávali sa s ním. Čiže sme hovorili aj o tom, že nie je to len nejaká samostatná vystrihnutá skúsenosť, ktorú môžeme použiť ako obraz, namalovať ju. Bolo to akoby odkrytie neviditeľného sveta, ktorý skutočne funguje. A v tom odkrytom, zjavenom, neviditeľnom svete zrazu videli svätých starozákonných, ako sa rozprávajú s Ježišom. O to sme trochu aj tak opreli, aj keď to nebola celá téma, vyčerpávajúca téma, to, že prečo máme úctu k svätým, prečo môžeme počítať aj s nejakou ich intervenciou, pomocou. A zase nebola to samostatná téma o svätých. To možno, že niekedy inokedy príde, ale teraz rozoberáme, sa snažíme prísť na to posolstvo Evanjelia, tie základy si nejako všímať. Takisto dnes nechceme hovoriť vyslovene len o modlitbe, ale spomenieme zase nejaké základy, nejaký postoj k tomu, čo predpokladá naša modlitba viery. Hovorí Evanjelium, že potom po tej udalosti premenenia Pána a tej nadprirodzenej skúsenosti učeníkov boli zrazu všetko odišlo, zjavenie zmizlo a oni zostali tam sami s Ježišom. To nám trošku tak napomáha si uvedomiť, že aj keď my chodíme v živote viery, tak nesmie nás vyrušovať, čo nás vyrušuje niekedy, ten prirodzený svet, v ktorom žijeme. To znamená, všetky tie bremená, ktoré ten život v tom prirodzenom svete, ktoré musíme znášať, alebo prípadne tie lákadlá, príjemnosti, ktoré tento prirodzený svet ponúka, alebo nejaká nedostatočnosť nejakého impulzu, ktorý my potrebujeme pre život viery, a zdá sa nám, že sme veľkou ťarchou si, nejako neschopný možno chodiť vierou, možno sa modliť s vierou. To nám trošku pomáha, že naozaj nesmieme brať ohľad na tie pocity, emócie, nejaké také emotívne podnety, ktoré by sme mohli mať, pretože tu sa jasne hovorí, že to zjavenie, ktoré vyvolalo veľmi silný emotívny podnet, zrazu odišlo, rozplynulo sa a nádherne povedané, veľmi jednoducho, banálne, a oni zostali sami s Ježišom. Zrazu všetko bolo tak suché, tak vágne možno, tak normálne, ako je bežný život, v ktorom odbíja čas a v ktorom sú všetky tieto veci, ktoré my musíme prežívať a vnímať. A predsa nám to napovedá to, že nemáme sa riadiť iba týmto pozemským vnímaním, ale máme sa riadiť vierou v tie veci, ktoré nevidíme. Je to podobná skúsenosť, ktorú by sme mohli mať, keď si predstavíme, musí to byť fascinujúca skúsenosť napríklad pre astronautov, ktorí lietajú do vesmíru, musí to byť fascinujúce a zároveň aj ťažké možno stráviť niekedy, že pozeráte na krásne, romantické, modré nebo, že ste niekde na dovolenke, máte okolo seba more, pláž, palmy, nejaký dobrý koktejl, a pozeráte na krásne modré nebo, na ňom lietajú vtáky, a keď si predstavíte, keby ste leteli, štartovali nejakým raketoplánom, ktorý už teraz neštartuje, už je v archíve, v podstate v múzeu. A keď popisoval ten astronaut, alebo astronautka vtedy to popisovala, že keď pri štarte išiel raketoplán prudkou rýchlosťou, sa snažil prekonať zemskú príťažlivosť a dostať sa na obežnú dráhu, tak hovorí, všetko sa triaslo, hučalo, triaslo, a zrazu robilo, že fú! A všetko stichlo veľmi rýchlo, pretože
sa odlepili od veci, ktoré ich brzdili, zrazu sa ocitli v priestore, kde nie je príťažlivosť ani vzduch žiadny. To znamená nejaké také vákuum ako keby. A zrazu bolo všetko ticho a ináč a vlasy takto sa začali, prestali mať váhu. A ja si predstavím tú situáciu, že vyjdete z tej krásnej atmosféry, ktorá svieti na modro a zrazu sa pred vami uprostred krásneho slnečného rána, kde lietajú vtáčiky a tak ďalej, sa zrazu objaví čierny vesmír, temný, v ktorom vidíte všetky tie hmloviny a všetko, ale je to temná, nekonečný, veľký, čierny, temný priestor. Tak človek bežne tak nevníma, že sedí si takde na káve, cukrárni a pozerá sa na pekný deň, aký je nenapadne, že človeče nad kúsok niekoľko stoviek, len pár stoviek kilometrov na to krásno modrou oblohou je stále ten istý čierny, temný vesmír. Hneď by ma začalo trošku sťahovať ako život, že zmenení až v takej istote. Tak podobné vnímanie môžeme mať ohľadom viery, že keď aj pozeráš na tie veci takýmto spôsobom, tak neznamená to, že Boh nie je tam, kde má byť. Čiže my sa vierou aj snažíme nejako upovedomovať svoje srdce na neviditeľné veci, ktoré Boh nám o nich hovorí. Boh nám hovorí o neviditeľnom svete, ktorý je skutočný. Ten neviditeľný svet sme videli v Evanjeliu, keď sa zjavil Mojžiš a Eliáš a zrazu zanikol, odišiel. To zjavenie zmizlo. A zostal len ten náš svet, hej, čvirikajúce vtáčiky a podobné veci. A na to chcem upovedomiť, že my vlastne žijeme v tejto dimenzii medzi týmito dvomi svetmi, keď sme veriaci ľudia. To znamená, na jednej strane žijeme ten príťaž toho pozemského života, prípadne možno aj príjemnosť toho pozemského života. A na druhej strane sa ale nesmieme riadiť len tou príťažou alebo tou príjemnosťou, ale sa riadíme tým vedomím, čo nám Boh ukazuje a zjavuje. A vidíme napríklad ďalej, keď si čítame v Markovi, je to v 9. kapitole, ako Ježiš vzal Petra Jána na vrch a sa tam premenil a potom sa hovorí, že keď odchádzali, tak Ježiš spomenul to, že nikomu o tom nehovorte, kým syn človeka nevstane z mŕtvych. A toto zrazu preťalo, to preťalo, ostalo vo vzduchu niečo nepochopené, niečo nedotiahnuté, akoby z inej dimenzie. Musí to byť niekedy ťažké, že vidíte slávu, moc a zrazu Ježiš hovorí o smrti a potom hovorí o vzkriesení z mŕtvych. A keď oni začali hovoriť o tom, o Eliášovi a tak ďalej, čo hovorí kniha Sirachovho syna, že najprv príde Eliáš a všetko obnoví, čiže oni začali tieto veci riešiť a zrazu Ježiš hovorí, že ako však je to napísané o synovi človeka, že má mnoho trpieť a byť opovrhnutý. To je 11. verš 9. kapitole. Čiže Pán Ježiš zrazu hovorí, uprostred toho zážitku tej slávy nadprirodzenej, toho sveta, zrazu hovorí o opovrhnutí, o utrpení, odvoláva sa na prorokov, že zrazu vracia svet zmaspäť do nejakej dimenzie, tú svoju skúsenosť tu na zem, ktorá je ťažká. Na toto chcem upozorniť. Neviem to nejako kompletne vysvetliť a len upozorniť. To znamená, my máme dočinenia s nejakým tajomstvom, niečím, čo máme vnímať, čo úplne možno nie vždycky rozumieme, ale uprostred čoho sa stále pohybujeme. Čiže na jednej strane ideme smerom do slávy, ak máme vieru, tak tomu musíme rozumieť a na druhej strane zažívame útrapy svojho pozemského života aj kvôli viere niekedy. Ak niekedy ani nie kvôli viere, niekedy len proste tak zatešíme, radujeme, potom nám to zmizne. Hej, zase potom trpíme, možno ochorieme, čelíme nejakým výzvam. Možno by sme chceli tento svet zmeniť, ale sa nejako teraz nedá. Hej, a zrazu sme v tej realite takejto pozemskej. No a to chcem nechať desi v pozadí, lebo nakoniec sa znovu to objavuje po tejto skúsenosti, ktorú budeme teraz rozoberať, že Ježiš hovorí o svojej smrti, o svojom utrpení smrti a o vzkriesení z mŕtvych. To je rozmer, ktorý nás desi vracia do nejakej situácie, z ktorej potom my ako kresťania vychádzame, táto situácia všetko meria. To, kde si súvisí s niečím podobným, alebo úplne súvisí s podobným vyjadrením, ktoré Pán Ježiš povie o nasledovníkoch, že každý, kto chce za mnou, musí zaprieť sám seba, musí vziať svoj kríž a nasledovať ma. Hej, čiže nie je cesty k tej sláve, nie je cesty k nejakému víťazstvu bez nejakej investície, ktorú by sme kľudne nazvali obeť. Hej, čiže
bratia protestanti tomu hovoria, že zaplatiť cenu. My hovoríme, že spása je zadarmo, milosť je zadarmo, ale aby sme mohli ten nadprirodzený svet, jeho moc, jeho slávu nejako preniesť do tohto pozemského života, aby zažiarila, aby priniesla spásu niekomu, nedá sa to bez nejakej investície, ktorú človek musí investovať, aby za tým išiel. A tá investícia sa nazýva obeť alebo nejaká cena, ktorú treba investovať alebo zaplatiť. Podobne to povedal brat Yonggi Cho, pastor najväčšieho zboru na svete v Soule, ktorý hovorí, že lenivý kresťan nič nedosiahne. Čiže nejakým spôsobom to je tá investícia, tá obeť. Ježiš hovorí o krajnej obeti svojho života, o utrpení, smrti a vzkriesení, hovorí práve v kombinácii, keď videli Božiu slávu. Čiže ako keď sme povedali, že než príde táto Božia sláva, najprv syn človeka, najprv musí prejsť utrpením, smrťou a nás vykúpiť touto smrťou. A potom prídeme na rad my ako kresťania, ktorí chceme túto slávu zvestovať, túto slávu získať po svojom živote, chceme, aby táto sláva prišla do života iných ľudí a musíme ísť cestou zapretia, nasledovania, utrpenia niekedy a investovania istej dávky, tej ceny, aby sa tieto veci mohli uskutočniť. Čiže vrátime sa teda k tomu, že Ježiš prežil, oni prežili s Ježišom slávu, jeho takého zjavenia a potom sa zrazu vrátili naspäť a zišli z vrchu dole a prišli do reality a tam sa hovorí toto. Keď sa vrátil k svojim učeníkom, uvidel okolo nich veľký zástup a zákonníkov, ako sa s nimi dohadujú. A všetok ľud, len čo zazrel Ježiša, užasol. Bežali mu v ústrety a privítali ho. Niečo bolo stále cítiť v Ježišovej prítomnosti. Ježiš sa práve vrátil z toho vrchu, kde sa premenil a kde učeníci traja videli tú slávu jeho osoby. Videli tých dvoch, Mojžiša a Eliáša. A Ježiš ešte stále tam bolo niekde okolo Ježiša cítiť tú nadprirodzenú moc, keď sa vracal medzi tých ľudí sa niečo dotýkalo a cítili potrebu sa mu kláňať a pozdravovali ho, vítali ho, hej. Bolo byť zaujímavé. Všetok ľud len čo zazrel Ježiša užasol. Bežali mu v ústrety a privítali ho. Iný evangelista hovorí, že kláňali sa mu. I opýtal sa ich, o čom sa dohadujete medzi sebou? A jeden zo zástupu mu odpovedal, učiteľo, priviedol som k tebe svojho syna, majúceho nemého ducha. Lomcuje ním, kdekoľvek ho popadne a penia sa mu ústa, škrípe zubami a schne, alebo chradne. Požiadal som tvojich učeníkov, aby ho vyhnali, ale nemohli. Vtedy sa ozval a riekol im, o neveriace pokolenie, dokiaľže mám byť ešte s vami, dokiaľ vás mám trpieť, priveďte ho ku mne a tak budeme pokračovať. Vidíte, Ježiš žil vo vedomí tej moci toho Božieho kráľovstva, ktoré je prítomné, aj keď hovorilo o svojom utrpení, smrti, prenasledovaní. A zrazu akoby túžil potom a vedel, očakával, že je to možné, aby tí, ktorí v neho uverili, vedeli, že príjmajú tú istú moc, tú istú cestu, to isté požehnanie, tú istú slávu. A zrazu povie, že dokedy vás mám trpieť, neveriace pokorenie. Vidíte, čiže nehovoríme o tom, že sa dobre cítime, nehovoríme o tom, že niečo nám dáva impuls, že máme dobrú motiváciu, niekto nás povzbudil, niečo sme prežili. Ježiš hovorí o viere. To znamená, viera sa neopiera o žiaden impuls emotívny, viera sa neopiera o žiadne nadšenie, ktoré niekde zažijeme. Viera sa opiera o to, čo Boh hovorí. Toto je kde si to, na čom sa všetko láme v našom živote. Keď sa pýtali Johna Wimbera, začal robiť službu uzdravovania veľmi úspešne, aj s neúspechmi, to patrí k tomu, ale veľmi úspešne. Raz sa ho niekto pýtal, že prečo sa modlíš za chorých a oni sa uzdravujú? Nejaký Boží služobník vložil na teba ruky a odovzdal ti pomazanie? A hovorí, nie. A prečo sa teda modlíš za chorých? Mal si nejaké anielské zjavenie? Hovorí, nie. Tak prečo sa modlíš za chorých? Hovorí, lebo je to v knihe. On tomu uveril a začal to robiť. Bez úspechu. Modlil sa pol roka za chorých ľudí bez úspechu. A potom sa začali diať veci, keď Boh na to odpovedal. Čiže náš taký základný problém
vo všetkých veciach, či sa modlíme modlitby, chceme sa spojiť s Pánom, chceme s ním hovoriť, chceme sa modliť za veci, ktoré sú ťažké, zlé, ktoré sa musíme prihovárať, nie často, ale stojí na tom, či máme vieru alebo nemáme, či Boh sa vieme odosobniť od všetkého a sa obrátiť naozaj k Bohu, alebo dovolíme, aby naše vnútorné rozpoloženie bolo závislé iba na tých okolnostiach, ktoré prežívame navonok, hej? ktoré nás nejakým spôsobom zrážajú stále k zemi. Vidíme teda na Pánu Ježišovi, že nezáviselo to od nejakého impulzu emotívneho, alebo ako my sme často zvyknutí, že ja neviem, si tak všímam, že ľudia žijú z nejakých tém, ktoré bežia na médiách, potom si to preposielajú. Trošku to tak svedčí o nás, kresťanoch, že ako keby sme sa stále hľadali. Sme na jednej strane nespokojní s tým, ako sa nám darí vo viere. Sme možno nespokojní s tým, ako sa prejavujú účinky toho, že sme veriaci. Ale nevyrieši sa to tým, že budeme do nekonečna surfovať po internete, hľadať, preposielať si veci. Musíme sa proste obrátiť k Bohu. Musíme sa obrátiť k tej neviditeľnej skutočnosti a začať sa vytrvalo modliť bez toho, že si povieme, že sa pomodlím dneska a zajtra už to musí byť. Možno, že sa potrebujem modliť dlhšie, kým príde nejaká odpoveď a kým sa veci prelomia. Takže to aj súvisí vlastne trochu tak s našou témou dneska, ktorá sa skrýva v tomto príbehu. Budeme pokračovať teda. My hovoríme o tom, ako sa Ježiš vrátil s učeníkmi z toho vrchu premenenia, ako cestou rozprával o svojom utrpení, smrti, vzkriesení, ako potom prišiel medzi ľudí, ktorí zrazu sa tam hádali, vadili s učeníkmi a prišlo na to, že nemôžu vyhnať ducha. A vtedy Ježiš povedal tú svoju takú reakciu, že dokedy vás mám trpieť, neveriace pokolenie. A potom povie, priveďte ho ku mne. Priviedli ho teda a keď duch uvidel Ježiša, vidíte, oni vnímajú veci. Urobím zase odbočku. Raz, keď som bol na jednom stretnutí, ešte ako bohoslovec, som bol na jednom stretnutí v Bratislave s arcibiskupom Milingom. Je to veľmi sporná postava, ale je to sporná postava, nechcem teraz o ňom hovoriť, možno si niekde prečítate. Bol to Boží človek, skutočne trošku zišiel z cesty skrze nejakú New Age alebo niečo podobné, myslím Moonovú sektu, neviem, ulovili ho trochu, ale bol tam stretnutie s arcibiskupom Bellingom ešte v začiatkoch po revolúcii, bolo veľmi povzbudivé, keď hovoril o veciach nadprirodzených. Vystúpila tam jedna pani, keď sa tam hovorili svedectvá viery, vystúpila jedna pre mňa neznáma pani, ktorá hovorila toto. Keď zažívam problémy, chválim za to Pána. Keď mi je ťažko, chválim za to Pána. Keď na mňa niečo zlé dolieha, chválim za to Pána. A zrazu to prejde. A vysvetľovala, že prečo. Lebo Satan nechce, aby som chválila Pána. To znamená, nechce ma povzbudzovať, aby som chválila Pána, lebo on to neznáša. Satan nenávidí, keď ľudia chvália Boha, pretože on nenávidí Boha. Čiže keď ona robila opak toho, čo človek bežne robí, čo Satana živí, keby nadávala, Satan má tam živnú pôdu. Keby hromžila, Satan má tam živnú pôdu. Keby padala do depresie, Satan má tam živnú pôdu, v tom sa cíti vynikajúco. Ale ona chválila Pána. A zrazu on ustúpil, pretože nejakým spôsobom on nevie to zniesť, mu to vadí, nenávidí to. Nebude predsa sa zdržiavať v situácii, ktorej je vyvyšovaný Boh, radšej ide preč. Preto povie Pán Ježiš, že musíme mať vieru. Nesmieme sa držať iba tých situácií na základe našich takých vnútorných podnetov a ísť dolu vodou. Podobný prípad, neviem, či som ho nespomínal, je, keď napísal neznámy pútnik, pravoslávny ruský, zápisky pútnika, kde hovorí príbeh o ruskom dôstojníkovi z doby cárizmu, ktorý bol alkoholik a ktorý hovorí, že ho Evanjelium vyliečilo, že ho Boh vyliečil, pretože nejaký starý mních mu poradil, že keď dostaneš chuť na alkohol, prečítaj si z Evanjelia. Zase dostaneš chuť na alkohol, prečítaj si z Evanjelia. A on hovorí, vždy keď to na mňa prišlo, dostal som chuť na alkohol, najprv som si prečítal z Evanjelia. Zrazu prestal mať chuť na alkohol. A on hovorí, diabli nemali radi, že som chcel čítať Evanjelium. Tak ma prestali dráždiť chuťou na alkohol.
Samozrejme, že veci nie vždy takto fungujú. Nie vždy, vždy povieme, že všetko je to priamo zapričinené diablom, ale niekde v tom je ten zlý svet, ten dôsledok toho hriechu, ktorý on spôsobil v nás. Je to kdesi ten marazmus nášho života, ktorý je ako dôsledok toho jeho pôsobenia v našom živote. Možno nie vždy priamy následok, ale nejaký dôsledok. A my musíme vedieť, že sa obraciame k situácii, kde je Boh, ktorý nás miluje, kde je Ježiš Kristus, ktorý prebýva v tejto sláve, kde sú svätí, kde sú anjeli, ale zase vrátime sa späť na zem a musíme bojovať. A cítime to na sebe, ten boj. Čiže pokračujeme ďalej, hovorí, priviedli ho teda, keď ho duch uvidel, Ježiša, hneď zalomcoval chlapcom, takže padol na zem, válal sa po nej a penili sa mu ústa. To znamená, ten duch hneď zareagoval na Ježišovu prítomnosť, v ktorej sa cítil zle. Bratia, ktorí sa venujú oslobodzovaniu, tak niekedy povedia, že keď sa zlí duchovia začnú demonštrovať pri modlitbe za oslobodenie, tak vlastne hovorí, oni blbnú vtedy. Robí im to zle, tak sa bránia, robia čokoľvek, aby odpudili tú modlitbu toho človeka. Čiže aj tu vidíme takú reakciu, že tí duchovia v momente začali sa demonštrovať, pretože sa cítili nepríjemne v tej Ježišovej prítomnosti. Nechcem hovoriť o vyháňaní duchov, to len, je teraz len téma, ktorá sa nám tu vyskytla. Aj samé slovo exorcizo, gréckom novom zákone, o ktorom my povieme, že exorcizmus, znamená niečo ako, Česi povedia to tak lepšie, taký výraz, že vymýtání. To znamená niečo, čo spôsobuje, že tí duchovia doslova utekajú preč, lebo im je to nepríjemné. Hej? Čiže toto spôsobovala tá Ježišova prítomnosť. Čiže vidíte, že Ježiš hovorí o svojom utrpení, hovorí o svojej smrti. To znamená, že nečakalo ho nič dobré a predsa keď ho duchovia zbadali, tak v momente blbli, hej, a reagovali. Bolo im to veľmi nepríjemné. A opýtal sa Ježiš otca, od akého času sa mu to stáva? Odpovedal, od detstva. A často ho vrha do ohňa i do vody, aby ho zahubil. To znamená, keď je to od detstva, znamená to, že je tam vybudovaná silná pevnosť. A ten človek v tom vyrastá, je s tým akoby prepojený. Hej? Čiže je to veľmi silný útlak, ktorý nemusí sa vždy silne prejavať, ale má silnú, vytrvalú prítomnosť, ktorá sa nedá len tak odstrihnúť a poslať preč. Hej? Čiže oni narazili proste na prípad, ktorý sa nedal urobiť len tak, ako že si človek mávne rukou, mohol to urobiť Ježiš, ktorý mávne rukou, lebo Ježiš mal veľkú moc, ale keď my chceme mať veľkú moc, tak nestačí mávnuť rukou. No a vtedy povie ten otec, že ďalší také, tu je strašne veľa tvrdení, na ktoré by sa dalo urobiť samostatné vyučovanie, no ak len niečo môžeš, zľutuj sa nad nami a pomôž nám. Ježiš mu odriekol, ak môžeš. Všetko je možné tomu, kto verí. Ja si to tak predstavujem, toto je veľmi krásne slovo, ktoré použil Ježiš. Ja si to tak predstavujem, že nejaký človek povie Ježišovi, že ak môžeš, tak nám pomôž. Ježiš sa na neho opýta, že čo? Ak môžeš, vieš, s kým hovoríš? Všetko je možné tomu, kto verí. To ma vždycky tak povzbudí, že ako mal Ježiš istotu. A tá istota, Ježiš chce, aby jeho istota jeho kráľovstva, istota jeho osoby, kým on je, bola prenesená aj na nás, do nášho života, keď sa stávame kresťanmi. To znamená, že my sa stávame kresťanmi a Ježiš sa stáva našim pánom. Ježiš sa stáva našim majstrom. Len my potrebujeme byť v tom Božom slove, aby naše neveriace hlavy, neveriace mozgy, nabehnuté na nejaké náboženské myslenie, ktoré vyrábame z vlastnej síly iba, aby tieto naše neveriace hlavy boli osvietené týmto slovom, kým Ježiš pre nás je. Aby sa v našom srdci rodila väčšia viera. Otcov chlapec hneď hlasne zvolal, verím, pomôž mojej nevere. A keď Ježiš videl, že sa zástup zbieha, do zátvorky hrozí zbytočne nejaké škandál alebo nejaké rozrušenie tam, tak pohrozil nečistému duchu, nemý a hluchý duch, ja ti rozkazujem, vyjdi z neho a už nikdy viac do nevchádzaj. Tu vykríkol, veľmi ním zalomcoval a vyšiel z neho. A chlapec zostal ako mŕtvý. Takže mnohí vraveli, že zomrel. Ale Ježiš ho chytil za ruku, zdvihol ho a chlapec vstal. Keď potom Ježiš vošiel do domu a boli sami, učeníci sa ho opýtali, prečo sme ho nemohli vyhnať my? I odpovedali im, tento druh sa nedá ničím iným vyhnať,
iba modlitbou. A niektoré dodatky hovoria a pôstom. V podstate to je ešte lepšie. A toto je tá téma, ktorú sme chceli dnes zdôrazniť, o modlitbe a o postoji k tej modlitbe. To znamená, ak Ježiš hovorí, že tento druh sa nedá vyhnať modlitbou, tak neznamená to, že potrebujem použiť nejakú správnu formulu modlitby. Ale potrebujem použiť to, že modlitba vytrvalá, cielená a znovu vytrvalá a cielená prináša duchovnú moc do nášho života. Prináša otvorenie neba nad našim životom. Prináša otvorenie neba nad tou obeťou, za ktorú sa modlíme. Prináša Boží dážď, Božiu intervenciu na temné síly a na tie pevnosti, ktoré tieto temné síly v človeku vybudujú. O tejto modlitbe hovorí Ježiš. To znamená, Ježiš akoby povedal učeníkom iným spôsobom. Nemáte duchovnú moc. Nestačí, keď poviete, vyháňam ťa v mene Ježiš, nebude to mať tú istú moc, ako má Ježiš sám. Budeš mať tú istú moc v tej modlitbe, len keď sa otvoríš tomu kráľovstvu, ktorým Ježiš disponuje. To znamená, nám nestačí v modlitbe, ak sa modlíme za niekoho, za nejaké vážne problémy, za nejaké ťažké prekážky. Nestačí modlitba len v zmysle, že hľadám nejakú správnu formulu, ktorá tam ešte chýba. Ale je to modlitba, ktorá má byť vytrvalým otvorením sa Božej prítomnosti, vytrvalým angažovaním sa za spásu niekoho, vytrvalým intervenovaním za oslobodenie a uzdravenie niekoho. Toto je modlitba, o ktorej hovorí Ježiš. Čiže toto slovo zrazu nám odkrýva to, že kým sme, a tu prichádzame k tomu ústrednému postaveniu, ktoré sme spomínali na začiatku, keď Ježiš hovorí o utrpení, o smrti, lebo znovu, počúvajte dobre, keď Ježiš povie, že tento druh sa nedá vyhnať ničím, iba modlitbou, tak nakoniec sa zase hovorí v 29. verši. A keď odišiel odtiaľ, prechádzali Galileou, ale nechcel, aby sa o tom niekto dozvedel. Poučoval svojich učeníkov totiž takto. Syna človeka vydajú do rúk ľudí, zabijú ho, ale keď bude zabitý, tretieho dňa vstane z mŕtvych. Oni nechápali túto reč, no báli sa ho spýtať. Do tohto chcem zaobaliť ten postoj kresťana. Kresťan je človek, ktorý musí počítať s tým, že tento svet prináša súženie v jeho živote. Kresťan musí byť človek, ktorý musí vedieť, že ak chce prísť k Božím výsledkom, musí sa zaprieť a musí niečo robiť preto, aby tie výsledky prišli. Že kresťan je človek, ktorý nebojuje proti ľuďom. Hej, čiže vidíte, že Ježiš oslobodzoval ľudí, Ježiš uzdravoval ľudí a Ježiš nebojoval proti ľuďom. On hovorí, syn človeka bude trpieť, to znamená, to utrpenie on prijímal, nie rozdával. To utrpenie on znášal, nie prinášal druhým. Hej, čiže, ako mohli sme to povedať takto, že keď sa chceš modliť za niekoho, kto potrebuje tvoju pomoc, ty musíš to pretrpieť, tú investíciu, venovať tomu čas. Si predstav, že venuješ čas cudziemu človeku zo svojho života, že povieš pred Bohom, že Bože, tento človek trpí, budem sa za neho modliť denne toto, poviem 10 minút, 15 minút, 20 minút, alebo hodinu, ja neviem. A si predstav, že si cudzí človek a nejaký iný cudzí človek je ochotný zo svojho času, z toho, čo by mohol si užívať niečo, je ochotný investovať do toho, aby sa sústredil a venoval sa Bohu kvôli tebe, aby Boh teba napríklad zachránil a pozdravil. Toto si vyžaduje postoj učeníka. Druhá vec je, že čo sa týka uzdravenia, vidíte, že Ježiš nebojoval proti ľuďom. On trpel, ale pritom mal moc Božieho kráľovstva. To znamená, my keď sa modlíme za chorých ľudí, my nie sme v konflikte s medicínou. My neberieme tak, že buď ťa uzdraví Boh alebo lekári. My nie sme v konflikte, my nekonkurujeme medicíne. My necháme medicínu robiť si svoju robotu, ktorú ona vie robiť. My žehnáme medicíne, my žehnáme poisťovňam, my žehnáme lekárom, žehnáme zdravotnému personálu, aby plnil svoju robotu a robil ľuďom, prinášal túto pomoc. Ale sú veci, keď človek potrebuje Boží zásah do svojho života bez medicíny alebo s medicínou. A preto sa modlíme za ľudí, aby boli uzdravení. A vieme, že stojí v ceste množstvo prekážok, aby to uzdravenie a to oslobodenie nastalo.
To isté sa týka akejkoľvek služby v cirkvi, či už kážeme, vyučujeme alebo čokoľvek iné robíme. Nerobíme to s ohľadom na ľudí, aby sme sa páčili ľuďom, aby sme bojovali proti ľuďom. Nekážeme tak, aby sme ľuďom vyčítali, aby sme v kázni sa zamerali na to, čo tým ľuďom vytkneme, lebo nám vadia v niečom. Zameriame sa na to, aby sme im zvestovali evanjelium, aby mohli mať vieru a byť spasení. A to, že nám krivdia, to musíme zniesť ako útrapy. To, že nás nechápu, to musíme zniesť ako útrapy. To, že proti nám niekto bojuje, to musíme zniesť ako útrapy. To patrí k tomu. To je tá obeť, to je tá investícia. To znamená, človek, ktorý ide za Ježišom a chce mať autoritu, ktorú dáva Ježiš vo svojom živote, v duchovnom živote, tak musí zobrať kríž, musí to prijať, že tento svet je zlý, tento svet je problémový, v tomto svete je bolesť, choroba, utrpenie, to, že ľudia nechápu, a musí to prijať a nevšímať si to nejakým spôsobom, nezaoberať sa tým príliš, nevenovať úsilie s tým bojovať, a dokonca by som povedal, že nevolať Boha na pomoc, aby nám pomohol proti tomu bojovať, lebo myslím si, že Boh to ani robiť nebude. I nerobil to ani Ježiš. Takže toto tajomstvo potrebujeme odkryť. Potrebujeme odkryť to, že na jednej strane zomierame na tomto svete tým utrpením, tým investovaním, tou stratou času, ktorú sme mohli využiť pre svoje potešenie, blahobyt. Mohli sme si to nejako užiť, možno zabaviť sa, ale my investujeme do duchovných vecí, pretože veríme v tie veci, že sú slávne a veľké. Kedysi povedala kráľovná katolícka, keď viedli boj katolíci s protestantami v Anglicku. Hej, musíte vedieť, že ja som na katolíckej strane, hej, lebo som katolík, ale musím povedať, že bol tam jeden prebudenecký pastor, evangelista John Knox, a kráľovná katolícka povedala, že bojím sa modlitieb Johna Knoxa oveľa viac ako všetkých svojich politických nepriateľov. Lebo hovorili, že ľudia hore tancovali a zabávali sa, a o poschode nižšie John Knox klačal na zemi a pesťami bil do podlahy a modlil sa za prebudenie viery u ľudí. Hej? Čiže to je tá investícia, to je to, že jedni sa zabávajú, ale druhí bojujú. A chcete vidieť Božie výsledky, môžete sa aj zabaviť, ale musíte ísť za Pánom a intervenovať. A myslím si, že veľa neponáhľať sa, nebyť nervózny, ale v pokoji poznávať Božie slovo, sytiť sa tým Božím slovom, počúvať, čo hovorí Ježiš, aby sa to vrilo do nášho srdca, aby rástla viera v našom srdci, aby nás motivoval Duch Svätý skrze toto slovo, aby sme nečakali, že nás budú motivovať ľudia, konferencie, podujatia, chvály alebo čokoľvek iné, ale že nás bude motivovať Pán. Takže budeme pokračovať na budúce a naozaj zabojujme v tej svojej viere, všímajme si, aby sme nepodliehali emóciám, iba aby sme sa nespoliehali na nejaké impulzy, ktoré prídu cez emócie, ale aby naše impulzy k viere a nasledovaniu pochádzali od Pána, z Jeho slova a z moci Jeho ducha. Pán Boh zaplať.